Ale jednu vec len k tomu, že toto je, to, tohto by sa mala podľa mňa tá pani Anna Záborská inšpirovať, keď už chce vylepšovať ten zákon na pomoc ženám, že možno by sme mohli do toho zákona, keď už naozaj chceme tým ženám pomôcť, vprátať aj to, že by sme mali to robiť tak, že je možnosť vrátiť to dieťa a túto lehotu natiahnuť až do tej dospelosti, urobiť na miesto baby boxov tzv. Adult boxy. A tam by sme mali, že, no? Že ak nie si spokojný s tovarom, môžeš do 16 rokov vrátiť. A to by sme videli tých, nie že nechcených, nenarodených, nechcených, narodených. Jaj, pani Záborská, pozrite si túto reláciu. Sa zrúti nervovo.